Dnes mi Pán povedal: Dcéra moja, hovoria mi, že si veľmi jednoduchá. Prečo mi teda nehovoríš o všetkom, čo sa ťa týka? Aj o najmenších podrobnostiach. Hovor mi o všetkom. Veď, že mi tým urobíš veľkú radosť. Odpovedala som: Veď ty vieš o všetkom, Pane. A Ježiš mi odpovedal: Áno, ja viem. Ale ty sa neospravedlňuj tým, že ja viem, ale s jednoduchosťou dieťaťa mi hovor o všetkom, lebo mám naklonené ucho i srdce k tebe a tvoja reč je mi milá. Keď som začala veľkú novénu na 3 úmysly, uvidela som na zemi malého chrobáčika. Pomyslela som si: odkiaľ sa tu vzal uprostred zimy? V tom som začula v duši slová: Vidíš, ja na neho myslím a udržujem ho. A čo je on v porovnaní s tebou? Prečo sa na chvíľu znepokojila tvoja duša? Keď som sa začala trochu obávať, že budem tak dlho mimo kongregácie, Ježiš mi povedal: Nebudeš sama, lebo ja som s tebou vždy a všade. Pri mojom srdci sa ničoho neboj. Ja sám som zariadil tvoju cestu. Vec, moje oko veľmi pozorne sleduje každý pohyb tvojho srdca. Beriem ťa do tohto ústrania, aby som sám utváral tvoje srdce podľa svojich budúcich zámerov. Čoho sa bojíš? Ak si so mnou, kto sa odváži dotknúť sa ťa? Nesmierne sa však teším, že mi hovoríš o svojich obavách, dcéra moja. Hovor mi o všetkom tak jednoducho a ľudsky. Robíš mi tým veľkú radosť. Ja ti rozumiem, lebo som Boh človek. Tá jednoduchá reč tvojho srdca je mi milšia ako chválospevy zložené na moju oslavu. Veď, dcéra moja, čím je tvoja reč jednoduchšia, tým viac ma priťahuješ k sebe. A keď som spočinula na jeho najsladšom srdci, povedala som mu: Ježišu, tak veľa ti chcem povedať. A Pán mi láskavo povedal: Hovor, dcéra moja. A začala som mu hovoriť o bolestiach svojho srdca. Že tak veľmi mi leží na srdci celé ľudstvo. Že ťa všetci nepoznajú. A tí, čo ťa poznajú, ťa nemilujú tak, ako si to zaslúžiš. Vidím, ako veľmi ťa urážajú hriešnici. Vidím aj veľký útlak a prenasledovanie veriacich, zvlášť tvojich služobníkov. Vidím aj veľa duší, ktoré sa náslepo ženú do strašnej pekelnej priepasti. Vidíš, Ježišu, to je bolesť, ktorá mi rozožiera srdce i kosti. Hoci ma obdarúvaš svojou zvláštnou láskou a zavlažuješ moje srdce potokmi svojich radostí, nezmierňuje to moje bolesti, ktoré som ti vymenovala, ba ešte viac prenikajú moje úbohé srdce. Ako vrúcne túžim, aby sa celé ľudstvo s dôverou obrátilo k tvojmu milosrdenstvu. Môjmu srdcu sa uľaví, keď uvidím chválu tvojho mena. Ježiš vážne a so záujmom počúval to, čo som mala na srdci, ako by o tom nevedel, ukrývajúc predo mnou, že o tom vie. A ja som vtedy mohla akosi slobodnejšie hovoriť. Pán mi povedal: Dcéra moja, reč tvojho srdca je mi milá. Najviac ti poviem, keď sa rozprávaš so mnou v hĺbke svojho srdca. Tu nikto nemôže prekážať môjmu pôsobeniu. Tu odpočívam ako v uzavretej záhrade.